piči, do piči len kokot. Toto treba kričať. A neojebujte do piči. Prepáčte. Do piči len to, čo si z nás robia kokotov? Že sa nehambia. Lebo oni veľa roboty nemajú. A hovorím vám, že som sa posrala. Prepáčte. Piču. Znovu. Prepáčte. Čo to tam on trepal? Ojebať. Prepáčte. Nasrať. Vôbec som sa neposrala, to nie je pravda. Do tej riti, do piči kokot. Do zadku. Nie. A pani? Na jakú piču? Čo to tam bolo? Pičoviny. Do piči, do piči, do piči kokot. Piča. Prepáčte. Nepustia ma vysrať do piči. Prepáčte. Do piči. Ešte, že tej slovenčine nerozumejú v celom svete. Do piči, tá čo je? Kokot? O nič viac. Ani o nič menej, žiaľ Bohu. Do piči, kokot. Taký malý. Prepáčte. Ojebať. Keď o mne hovoríte, že nie som seriózna, tak vy ste potom čo za kokoti? Tie pojebané kokotiny, pičoviny. Badanže. Nedajte sa ojebať, vyjebať do riti. Takéto vyjadrenie dojebali. Toľko kokotských rečí nepatrí ani do médií, ani na internet, ani nikde. A to je celé. Do piči, do piči.